Čaute všetci. Už sme mali ešte 4 dni a to skončí. Tak mám 2 boxy. 9. Ja sa ani nebám. Ja si nebám, pane, už. Druhé. To jak? Ty už nemyslíš už zase vážne. To už mám 4. To už ešte je veľa jak môj naozaj sní, čo má 19. Ježiši. Mám nový skin. Mám Spajka. Ty už nemyslíš vážne. Ok, toto je všetko. Tak čau. Čau.